Sme tu kompletne celá redakcia, takže je tu aj Peťo Hucík, špecialista na kamery, fotoaparáty a iné veci. Ty si tu so spoločnosťou Panasonic. Čo predstavil nové? Dobrý deň, Panasonic tento rok predstavil dva hlavné produkty. Jednou z nich je kamera so 4K rozlíšením, určená pre skôr profesionálnejších zákazníkov. Je nastavená tak, aby ľudia, ktorí vedia, čo potrebujú od videa, z nej dokázali naozaj vyťahnuť maximum. Ja, čo som videl na stánku, videl som nejaké slovíčko, že Technics. Ako to je? Túto značku tento rok Panasonic oživil, pretože podľa nich pri súčasných rýchlostiach internetu už má zmysel sťahovať hudbu v maximálnej možnej kvalite, s tým, že v poslednej dobe sa rozširujú už aj online obchody, ktoré ponúkajú skladby v najvyšších možných kvalitách. Takže nadišiel znova čas vrátiť sa ku zvuku z tej stránky vysokej hi-fi kvality a tak oživili Technics, ktorý predstavil hneď dva nové produkty. Jeden zameraný skôr na konzumer oblasť, teda hi-fi systém, a jeden referenčný zvukový systém pre také štúdiovejšie použitie. Čo televízory? Sú tam nejaké novinky? Panasonic predstavil jeden dôležitý televízor AX900, ktorého hlavná novinka a prínos je v technológii podsvietenia. Je adaptívne, využíva informáciu z obrazu a jednotlivé pôžky, ktoré sú naozaj malé, prispôsobujú intenzitu podsvietenia podľa toho, ako jasný je obraz, takže dosahuje naozaj vysoký kontrast. To som ja počul, že je LED televízor, ktorý má krajší obraz ako plazmový televízor. Môže to byť tak? Na pohľad vyzeral naozaj úžasne. Okay. Takže pozrieme sa zase na ďalšie stánky. Tento raz my ideme smerom na Lenovo, takže uvidíte, čo je nové v tejto spoločnosti.